Sandra. Ono to prežije! To dieťa prežije! Jo, dokázali sme to! Nie, Sandra. Ty si to dala, ty si to dokázala. Hneď prvý deň v teréne si zachránila jednu bábetko a jednu ženu. Pane Bože, ďakujem ti! Ďakujem, Dušan, ďakujem, ono to žije. Ďakujem, ďakujem ti. Moc ťa... To nie je tak, ako to vyzerá. Ako si mohol? Ja som ti volal! Ivana, počkaj! Ivana! Ivana!